Ahoj, volám sa Martin a pracujem v internetovom obchode Igelitka.sk, ktorý predáva hlavolamy. Jedným z nich je aj tento hlavolam Brainstream R. To, ako tento hlavolam funguje, vám ukážem v tomto videu. Hlavolam Brainstream R je takáto guľa, na ktorej sú trojuholníky 4 rôznych farieb. Keď sa pozriete dovnútra, vidíte, že sú tam vo vnútri 4 rôznofarebné také gumené motúzy. Teraz je tento hlavolam poskladaný, to znamená, že tieto farebné motúzy sa navzájom nedotýkajú ani nejako nekrížia. Vašou úlohou pri hraní sa s týmto hlavolamom je najprv si ho samozrejme rozhádzať, rozložiť, to znamená takýmto spôsobom, takýmto náhodným otáčaním zapletiete tie motúze, ktoré sú vo vnútri. Čiže urobíte tam nejakú takúto motanicu. Samozrejme, treba s tým krútiť trochu viacej, motanica bude trochu zložitejšia. No a potom je už vašou úlohou vlastne otáčať tým hlavolamom naspäť tak, aby ste tie jednotlivé motúzy rozmotali. Čiže vlastne dostali zase do toho tvaru, kedy sa nebudú vôbec dotýkať. Zdá sa to na prvý pohľad jednoduché, ale môže to byť zábavka na celkom dobrú chvíľu.